Prosím. No prosím. Taký. Dobre, už to nádher. Dobre. Dal som si mu čosi. Hej. Neboj sa, mám peniaze. Čo si taký? Jaký? Keby si kuru škúbal. Ty kokos, ty máš peňazí, Jožko. To odkiaľ? Dino, v prvom rade som chcel s tebou vyrovnať. Co to máš? 60 eur. Hej. Peňažky sú. A budú. A budú. Problém je v tom, že pičia sa nestane dostať. To je problém. Keď som bol trezvý, tak idem do mesta a chápeš, urobím iné veci, ale ako môžem, takýto. To sa nedá. No však si povedal, že už sa chceš toho dostať do piče, však si čo rok to deň horší. Nie. Ukážte vlásky pod tým. Strápací som ja, No. A kuríte si, hej, teplúčko je stále. Teplúčko, samozrejme. To nie je problém hentem, ale problém je tu v iné veci. V čom? V tomto. To si dáš do žily zase. No však tam máš pivenko, Kúpil si tam? pivenko, 4 plechovky a goldenky. No však to isté, čo si chcel, nie? Dobre. Si rád. Však, Ja už som bol v obchode. hej. Som bol v obchode, ale ja neviem zbyňať, čo s tým spravím. Ako na liečenie, no tak ťa zavezem na pohotovosť a ťa vypíšu na liečenie. Tam som bol. Kde na liečení? Samozrejme. Hej, bol si na liečení, to aj neviem. To som prešiel ako nôž maslom. Hej. Veď, poď sa. Ja si uvedomím jednu vec, akože, Boris, s tebou sa tak rozprávam. Mne to je jedno, či povyprávaš alebo nie, ale uvedomím si jednu vec, že človek musí niečo urobiť. Niečo normálne a niečo toto. A keď to neurobí, tak potom je zle. Na liečení, keď som bol, tam som prešiel ako nôž maslom. Bo som vyprával, čo chceli počuť. Hej. Aj tak si pil, keď si prišiel, hej? Nie, pozor. Ešte, jak som odišiel z liečenia, ešte som 6 mesiacov nepil. A potom ako to si chcel dať štamprle a už to šlo s tebou vodou, čo? Nie. To som bol vtedy ve Francúzsku a mal som tam takých kamarátov, ktorí tiež nepili. A čo s tým spravíš? To je úplne na hlavu hento. Nie, ďakujem ti, že si mi to donesol. Počúvaj ma, chcel som sa s tebou vyrovnať. Nechcem byť, aj keď som ožratý, ako hovado, ale nechcem byť svinia. Pomohol si mne, to si vážim. Lebo pozri sa, možno ešte ťa budem potrebovať. Lebo sa peňažky sú, len problém je, ako sa ku nim dostať. Ani tú občanku ešte nemáš. Však som ešte... Ako môžem ísť takýto do mesta? To sa nedá. To potom, čo spravíš? Príjem tam ku policajtému závoru. Ja viem, že je to ťažké, ale... Prosím. No tak, 10-15 minút.
No, čau. Viem, že je to ťažké, ale chcel som ti povedať, že proste to nejde len tak. Proste musíš sa postaviť, byť normálny. Dobre, Jožko, utekam, mám robotu. Tak keby čo, tak volaj, pomôžem ti zase. Dobre, Zbino. Ja fakt som ti vďačný za to, že si donesol zase čo si. Dobre, Jožko. Tak, príjemné sviatky. Ale už je po sviatkoch. Dobre. Áno?